vzdušnou čiarou viac ako 4000 km. Priletíte do najdlhšieho terminálu, ktorý je bránou do Orientu, a tu sa začala aj naša arabská rozprávka. Abu Dhabi je hlavné mesto Spojených arabských emirátov. Na rozdiel od Slovenska tu nemajú prezidentku, ale šejka, ktorý tu dal postaviť najväčšiu a najkrajšiu mešitu a nazval ju po sebe Veľká mešita šejka Zajeda. Hoci Abu Dhabi bolo kedysi malé mestečko na púšti, ak si chcete v súčasnosti vychutnať pravú arabskú púšť, musíte zájsť až viac ako 50 km od mesta. Tu si môžete zajazdiť na ťavách, ktoré majú veľmi zaujímavé mená. Soft, Ferrari, Lamborghini a tá moja sa volala, neuveríte, Dália. Asi 150 km od Abu Dhabi je najznámejšie mesto Spojených arabských emirátov, Dubaj. Tu nájdeme aj najvyššiu stavbu na svete, Burj Khalifu, vysokú 828 metrov, a na jej 154. poschodie sa vďaka VIP lístku dovezieme výťahom iba za 77 sekúnd. Ešte vám chcem odporučiť, aby ste počas svojej dovolenky v Abu Dhabi nezabudli navštíviť poloostrov Yas, na ktorom je nespočetné množstvo atrakcií, ako sú Ferrari World, Walt World a Sea World, v ktorom môžete hladkať malé žraloky, raje a môžete tu vidieť malého dubonka, ktorý bol zachránený a v budúcnosti sa vráti do voľnej prírody. A na záver zaujímavosť. Viete, prečo arabské ženy a deti nosia na sebe toľko zlata? V minulosti, keď boli kočovníci, to bol jediný majetok a tak ho nosili stále so sebou. Toto im zostalo dodnes. A takto sa končí naša rozprávka 1001 noci.